Dámy a páni, hlasíme sa vám z televízie KBC tu. Expedícia Hráč 2. A come on! Yeah! Oh yeah! Oh yeah! Come on! Come on, dajte mi nejakú tú pozu. Oh yeah! Nejakú tú inú, dajte mi nejaký ten break. Dajte mi break. Podľa to daj mi break. Nie je sa mnou žiadny strom. Takže dámy a páni z televízie KBC, tu sa vám hlasíme z Jasenova. I'm bad, come on, really bad.